Ahojte. Dnes sa spolu pozrieme na tému, ktorá sa týka každého z nás, aj keď si to nevždy uvedomujeme. A tou témou je strach. Konkrétne strach ako niečo, čo nás vie chrániť, ale zároveň aj ovládať. Strach je prirodzený. Je to emócia, ktorá nás má v prvom rade ochrániť. Keď cítime nebezpečenstvo, strach nás prebudí, zostrí pozornosť a prinúti konať. Problém však nastáva vtedy, keď sa strach nestane krátkou reakciou, ale dlhodobým nastavením. Keď je prítomný stále, v pozadí, v tele, v myšlienkach. A vtedy sa už nedieje to, že strach nás chráni. Vtedy sa deje to, že strach začína riadiť náš život. Možno ste si to všimli aj na sebe. V období, keď je človek v napätí, začne inak rozmýšľať, inak sa rozhoduje. Zmení sa vnímanie ľudí, zmení sa vnímanie sveta a hlavne zmení sa vnútorný pocit bezpečia. Ako by sa náš život zúžil len na jednu otázku. Som v bezpečí alebo nie? A to je presne ten moment, kedy sa z nás stávajú ľahšie ovplyvniteľní ľudia. Nie preto, že by sme boli slabí, ale preto, že tak funguje nervový systém. Keď je telo v strese, prechádza do režimu prežitia a v režime prežitia sa neanalyzuje do hĺbky. V režime prežitia sa reaguje. Rýchlo, automaticky, niekedy aj impulzívne. A teraz si predstavte, že takto je nastavených naraz veľa ľudí. Keď je strach vo vzduchu, keď sa o ňom stále hovorí, keď ho stále niečo pripomína, je úplne prirodzené, že ľudia začnú hľadať niečo, čo im dá pocit istoty. Niečo, čo to celé vyrieši. A často to má podobu autority. Niekto, kto rozhodne. Niekto, kto dá pravidlá. Niekto, kto povie, čo je správne a čo nie. A toto je mechanizmus, o ktorom sa hovorí aj v rôznych knihách a pohľadoch. Napríklad Jan van Helsing v knihe Ruky preč od tejto knihy opisuje myšlienku, že chaos a strach môžu viesť ľudí k tomu, aby sami začali volať po kontrole a po silnej ruke, ktorá im dá poriadok. Ja to teraz nechcem hodnotiť ani dramatizovať. Skôr si to môžeme všimnúť ako jav, ktorý sa v živote deje aj na malej úrovni. V rodinách, vo vzťahoch, v práci, v spoločnosti. Keď sa človek bojí, často je ochotný vzdať sa slobody výmenou za pocit bezpečia. Poznáme nie tak dávno, doba temná. A to je veľmi dôležitý bod, pretože strach z nás robí ľudí, ktorí sa ľahšie vzdávajú seba. Ľahšie sa prispôsobia. Ľahšie uveria skratke. Ľahšie niečo odsúdia. Ľahšie sa pridajú na jednu stranu. A ľahšie sa nechajú viesť niečím zvonka. A potom sa môže stať, že človek už ani nevie, či reaguje na realitu, alebo reaguje na svoju vnútornú úzkosť. A práve preto si myslím, že najväčšia sila dnes nie je vedieť všetky informácie. Najväčšia sila je vedieť zostať pri sebe. Zostať v pokoji aj vtedy, keď svet kričí. A nenechať sa vtiahnuť do toho, že všetko musí byť okamžite vyriešené, okamžite pomenované, okamžite rozhodnuté. Pretože strach miluje rýchlosť. Strach chce, aby sme reagovali hneď. Ale vedomie potrebuje priestor. Vedomie potrebuje dých, potrebuje odstup, potrebuje ticho. A teraz sa možno pýtate, dobre, ale čo s tým? Ako sa z toho vymaniť bez toho, aby sme sa stali paranoidní alebo úplne odpojení od sveta? Za mňa je kľúčové spraviť pár jednoduchých vecí. Prvá vec. Všímať si, kedy sa strach deje v tele, pretože strach sa najprv objaví ako napätie, tlak, zrýchlený dých, zovreté brucho a až potom príde príbeh v hlave. Keď to zachytíte v tele, už ste o krok bližšie k tomu, aby ste to vedeli vedome spracovať. Druhá vec. Obmedziť informačný hluk. Nie preto, že by sme mali žiť v bubline, ale preto, že naše vedomie potrebuje priestor. Ak do seba celý deň tlačíme správy, názory, konflikty a strachy iných ľudí, nie je to informovanosť. Je to preťaženie. Tretia vec. Pýtať sa, čo je fakt a čo je interpretácia. Pretože veľa utrpenia neprichádza z toho, čo sa stalo, ale z toho, čo si o tom myslíme. Štvrtá vec. Spomaliť pred tým, než niečo zdieľame, odsúdime alebo sa rozhodneme. Lebo niekedy práve to malé spomalenie zachráni náš vnútorný pokoj. A piata vec.
Vrátiť si zodpovednosť za svoj vnútorný svet. Aj keď sa vonku deje čokoľvek, stále máme moc rozhodnúť sa, či budeme žiť v obrane, alebo v dôvere. Či budeme žiť v napätí, alebo v pokoji. A možno je to celé nakoniec jednoduchšie, než sa zdá. Strach nie je nepriateľ. Strach je signál. Ukazuje nám, kde sme stratili dôveru, kde sme sa odpojili od seba, kde sme sa nechali príliš vtiahnuť do toho, čo je vonku. A teraz vám dám na záver jednu otázku, ktorú si môžete nechať v sebe doznieť. Čo dnes posilňujete viac? Pokoj alebo napätie? Slobodu alebo obranu? Dôveru alebo strach? Ďakujem, že ste tu boli so mnou. Možno sa počujeme na budúce.